a to je podarky môžem. Ale Max sa spustil, jak tak nemôžem. Ešte napúkať sa dá, hej, keď nebude, tak som odpočal. Tak to ešte hej, ale už aj tak. Však tu Juko, tu lejte ku mne! Pane Bože, to sú takí logickí ľudia toto. Bože, nie, pôj! Kiko, tu ju pritiahnite, ku mne! Stávaj! Vy tu ma chceš zabiť? Ty ma chceš zabiť, Miša? No! Hore, Žilu! Tak spokieľovať, že prejete silu!